should be the boat. Yeah. 6 children. 6 children. And that is also here. Tomáš, kúp si od neho rybu, že má 6 detí. Že je chudobný, ako stolná myš. Fú, ale neviem, či by som chcel rybu, po ktorým mucha beha. Some what? Money, small money. No. What is it? هدية ضد الكورونا. Hlinu mi ponúka. Aha, jako? ضد الكورونا. What is it? You tell you no money for it. You say that. He offered. Tento mi na každom rohu hovorí, že aby som mu dal drobné pre niekoho. Aha, tu chleby robia. Nice, nice. Banana fresh? Nechceš banana fresh? Pozri. Banana fresh, je? No. Jediný bieli sme tu, kámo. Takže takto stále nezabúdajte, že je korona. Henta asi nejakú nadávku povedala. Ne, počkaj, zatiaľ sa mi to ľúbi. Pozri sa na to.